Určite to bolo správne rozhodnutie. Už ma nebavilo stretávať sa chvíľu. Dohodli sme sa, že Andrej príde dom a budeme vypadať. Konečne sme sa mohli užívať život a cestovať. Prešlo niekoľko dní. Renáta si užívala nový život s Andrejom. Vždy jej vedel pripraviť nejaké prekvapenie. Dnes jej ho však pripravil niekto úplný. Dlhšie som nejela menštruáciu, čo je to normálne. Aj pre istotu som si urobila tehotenský test. Ešte neviem, čo by mi vedelo.
4 mesiace Lenkine tehotenstvo pokračovalo v poriadku a ona sa konečne mohla tešiť na svojho dieťaťa. Problémy tak stále Problémy nastali vtedy, keď zistila, že som tehotná. To sa ale spoznala ešte ako vydata. Veľmi dobrá si nepočítala. Dúfam, že si jej spolu ešte niečo mali. No nie, Diego? Nie, ale z toho môže byť ešte veľký problém. Aký problém, čo som rozhodla? No dobre, ale čakám sa 7 mesiacov. Dobre, ale 10 ani rok. No, dobre, podľa DNA, ale prosím? Pokiaľ sa dieťa narodí do 3 dní od rozvodu otcovstva je prisúdené ex-manželom, to je ako čo mám teraz robiť? Dalibor musí podpísať vzdanie sa otcovstva. To si myslím, že by žiadny normálny chlap neignoroval. Biologickým otcom môjho dieťaťa je Andrej, tak ako mi môžeš tak diktovať, kto bude otcom môjho dieťaťa? Nech sa páči. Ďakujem. Chceme? Pozývam ťa. Čo sa stalo? Že som ho neskratila, mala som nej všetky doklady. Prosím. Ráno mi volala Renata. Chcela sa stretnúť a porozprávať sa. Možno konečne pochopila, s kým žije. Na druhý deň nedaleko banky sa Dalibor stal svedkom zaujímavého stretnutia. Nechápala som, o čo tam ide. Ale ako som to nevedela. Ako taká pekná len pomocnícia pašera. Ako sa máš? Tak akože. Povedám, že ty sa nejako zaujatuješ. Všetko v poriadku? Akože ide. Niečo potrebuješ, alebo mi chceš iba poďakovať. Budeš nejak začať? Možno som mal pravdu. S tým tvojim Andrejom. Dalibor, prosím, že prestaň. Nemám chuť ani čas riešiť tvoje ego. Vieš vôbec, kde sa ten tvoj Andrej teraz nachádza? No, v Trnave. Pozdravujem ťa, prosím. Úplne mimo. Pred 5 minútami ale vychádza z banky. No? Dnes večer bude asi oslavovať veľmi výhodný obchod. Ako sa vieš? Tego čo Ja som trapná? Ty si trapný. spýtať kde je. Uverím ti niečo dobré? A ty si kde? Na ceste do Bratislavy. Počúvať tieto tvoje klamstvá. Potrebujem sa s tebou vážne porozprávať. Dobre vieš, že som podpísala. Že sa zdá, že máme veľa. Že ja také som zákony. Podľa nich si otcom mohol dieťaťa, ktoré sa narodí do 300 dní od nášho rozvodu. To je nezákonné. Len ty svojim podpisom môže zrušiť túto krajinu.
zobacz, jak to furt bouchá. Co? Jak to furt bouchá venku, ta utrhnutá anténa. Táta řekl, že se o to postará, aby to přišli ustříhnout. Samozřejmě se ani nepostará, jako vždycky. OK, tak si vezmeme. Prosím? Jo, sa je to aviza. Však aj ja, ale... Vieš, ja som sa... Skončilo to dobre. Musí predsa byť ešte aj nejaká iná možnosť. Ty si ma nechceš zobrať. Andrej, pochop ma. Je to záväzok, pred ktorým mám rešpekt aj obavy. Vezmeš si ma. No čo mám s tebou robiť? Vezmem si ťa. Ľúbim ťa. Počuj. Nechaj mi to oslaviť. Ozaj, nevidel som moju peňaženku, od včera nemôžem ísť. Porazím nás, som ju stratila, mala som jej všetky doklady. Nie, ale pohľadám ju. Popozerám sa. No šup. A daj si zapnúť. To ide o čo jej. Nemusíš mať strach, nie? Áno, tak ako sme sa dali. Aj s evidenciou. Do zajtra sa nebudeme ešte, dobre? Čo? Svadobný deň Andreja sa blížil. Obaja sa spolu dohodli, že spravia malú skromnú svadbu s dvomi svetkami. Renata nemohla mať svadbu v kostole, preto Andrej narýchlo vybavil Vyzerá povolen, ale niekedy sa to ešte trošku zanoskú, tak to budeme vidieť. Vidíš, zavedeme. Chcem platiť? Pochod. Budúci manžel? Bývalý. No čo mi chceš? Chceš vedieť, čo robím? Tak sa pozerám na seba v svadobných šatách, na svoje veľké teoretické ducho, preto so svojím ex-manželom, takže hovorí, chlap sa mi zavesí. Prosím. Nie, to je proste, ja som chatu v Tatrách nepredala. Vieš, ako to sa pripraví, mama? Daj mi spokojne, dobre? Volal mi Vladimír a nadával, že mi predala chatu v Tatrách. Ja som o ničom nevedela, že mi to poslúcha. Transakcia je zamietnutá. Pozrite. Skúsi to. Banky mi povedali, že všetky moje účty majú nulový zostatok. Niekto mi ukradol všetky moje peniaze, nevedel som, čo mám robiť. Volala som mu. Čo to robilo? Fakt nemám chvíľu, že aj s ním sa vybrať. Ako sa mám ochlúbiť? Nemám chatu? Nemám ani euro na účte. Nemám o čom baviť. Kde je Andrej? Daj mi už pokoj, prosím ťa, Darko. Mluví tebe mám povedať, ale zajtra sa to skončí, zajtra sa vydám bez niečo.
prevodu Andrej Denko.